Sláva Bohu, takže ešte raz, Boh vás žehnaj, milí bratia a sestry. Takže verím tomu, že je dobre počuť a že ste pripravení na Božie slovo. A predtým, než pôjdeme do Božieho slova, chcem, aby sme sa spolu modlili, aby nám Boh požehnal tento čas. Halelúja. Oče, ja ti ďakujem, drahý Bože, za to, že aj dnes môžeme byť takto spolu a hovoriť, drahý Bože, práve Tvoje slovo a hovoriť o Tebe, drahý Bože. Preto ťa prosím, drahý Oče, oslav Ježiša Krista a nech Tvoja sláva, drahý Bože, zostupí na každého jedného z nich. Nech Tvoja sláva, drahý Bože, premáha práve teraz v každom jednom dome, drahý Bože. Ďakujem Ti za Tvoju lásku, za to, že nás miluješ. Ďakujeme Ti za Pána Ježiša Krista, že si ho poslal na túto zem, aby nás vykúpil z hriechu. A nielen z hriechu, drahý Bože, ale že nás vykúpil zo smrti. A ďakujem Ti, drahý Bože, že za to, že tí, ktorí ťa prijali a ktorí sa podali Tvojmu slovu, drahý Bože, že prešli zo súdu do večného života. Oči, ja Ti ďakujem, drahý Bože, za to, že tí, ktorí dôverujú Tebe a tí, ktorí prijali Teba, drahý Bože, Tvojho Syna, ďakujem Ti, drahý Bože, za to, že máme večný život. A ja ťa prosím za každého jedného z nich, aj dnes, aj na tomto live, aby ani jeden z nich, drahý Bože, sa nerozhodol, drahý Bože, odísť od Tvojej tvári. Pretože niet inej záchrany, niet iného mena, ktorom by sme mali byť spasení. A Tvoje meno je, drahý Bože, najvyššie. Ďakujem Ti, Pane Ježišu, za Tvoju krv, ktorá nás očistuje od každého hriechu. Bože, ďakujem Ti. Ďakujem Ti za všetko, čo pre nás robíš. Ďakujem Ti za ľudí, ktorí sú na tomto live a žehnám im. Nech majú uši otvorené na to, aby mohli počuť Tvoj hlas. Aby mohli mať oči, ktoré nielen fyzické, ale tie duchovné, aby mohli vidieť Teba, drahý Bože. Aj tento live, drahý Bože, robím kvôli tomu, pretože mnoho ľudí, drahý Bože, potrebujú počuť Tvoj hlas. Potrebujú počuť Tvoje slovo, ktoré nám dáva vieru. A ďakujem Ti za Tvoje slovo, za to, že má moc spasiť každú jednu dušu, ktorá naozaj dôveruje Tebe, drahý Bože. Ďakujem Ti dnes a hovor k nám. Halelúja. Halelúja. Sláva Bohu. Takže ak je počuť dobre, ak je nahlas hudba, môžem dať potichšie, aby ste mohli pozorne dnes počuť Božie slovo. Sláva Bohu. Takže verím tomu, že milujete Božie slovo a vždycky, keď dávame live, tak vidím naozaj, že už máme na našej stránke okolo 18 000 ľudí a ja verím tomu, že ste tu aj na tomto live a že ste na tejto stránke kvôli tomu, že milujete Hospodina, že milujete Boha, milujete slovo Božie, pretože mnohokrát, kedy som na dne, mnohokrát, keď som znechutený a vždycky, kedy si zoberiem slovo Božie do ruky a zrazu to slovo prehovára k môjmu srdcu. A mnohokrát, keď sa cítim na dne, tak ako ten smedný človek, ktorý nevidí studňu a hľadá studňu, ktorý je na púšti. A zrazu, keď mu Boh otvorí oči a sa napije z tej vody a
zrazu ten smet je uhasený. Takisto je to aj so slovom Božím. Sláva Bohu. Ďaká Bohu naozaj za jeho slovo. Takže dnes by som chcel hovoriť práve tak otvorene o súdoch Božích. Pretože mnohí, keď hovoríme Božie slovo, mnohí hovoria, že keď hovoríme prísne Božie slovo, keď hovoríme presne tak, ako slovo má znieť, tak mnohí hovoria, že prečo nás súdiš? Veď Boh nesúdi. A ja hovorím, ďaká Bohu za to, že zatiaľ súdime my, neodsudzujeme na smrť. Pretože keď Boh bude súdiť, a písmo hovorí, že dokonca 1. Petra 4:17, 18 hovorí, lebo je čas, písmo hovorí, aby sa začal súd o domu Božieho. To je Boží dom. Viem o tom, že Boží dom sme my. Boh neprebýva v chrámoch učinenými ľudskými rukami, ale Boh prebýva v nás. On si urobil miesto v nás. A Boh hovorí, že začína súd o domu Božieho. Neradi počujeme o Božom súde. Naozaj, pretože vieme, ako dopadla Sodoma a Gomora. Vieme, ako dopadol terajší svet, minulý svet. Kedy neposlúchali Boha, kedy smilnili, cudzoložili a nebáli sa Boha, tak vieme o tom, že ako dopadol svet, že svet bol zatopený a Sodoma a Gomora zhorela na popol. A písmo jasne hovorí, že lebo je čas, teraz je čas, aby sa začal súd o domu Božieho. Ďalej hovorí písmo, ale ak najprv od nás, čo bude koniec tých, ktorí neposlúchajú evanjelia Božieho? Písmo hovorí, ak sa má začať súd od nás, ktorí sme uverili v Ježiša Krista, niektorí hovoria, že my nebudeme súdení. Áno, nepôjdeme na ten veľký súd. Ale tu jasne hovorí, že súd začína od nás. To, ako žijeme vo viere, pretože niektorí sa oháňajú milosťou, hovoria, že ja mám milosť a môžem žiť ako chcem. To nie je pravda. Milosť Božia nie je na to, aby sme hrešili. Milosť Božia nie je na to, aby sme chodili do cirkvi a žili si podľa seba. Práve naopak. Tým, že sme prijali Ježiša Krista, tak sme dali súhlas Pánovi Ježišovi, aby On nám bol pánom a my sme jeho sluhami. On je náš najstarší brat. Ale písmo nás nazýva, že sme jeho sluhami. Takže ak ti niekto povie, že keď príjmeš Ježiša Krista, že si môžeš žiť ako chceš a že pôjdeš do nebeského kráľovstva, to nie je pravda. Písmo hovorí, Ján 3:36. Ten, kto verí v Syna Božieho, má večný život, ale ten, kto nie je vo viere poslušný synovi, neuzre života, ale Boží hnev na ňom zostáva. Takže 1. Petra hovorí 4:17, 18 toto. Lebo je čas, aby sa začal súd o domu Božieho. Ale ak najprv od nás, čo bude koniec tých, ktorí neposlúchajú evanjelia Božieho? To znamená, ak my budeme prísne súdení, tí, ktorí poznajú pravdu, tí, ktorí chodili do cirkvi, tí, ktorí počuli evanjelium, ak my budeme súdení za to, ako žijeme, ak sa začína súd od nás, tak písmo hovorí, čo bude s tými, ktorí odmietajú evanjelium, ktorí neposlúchajú evanjelium. Čo bude s tými, ktorí hovoria, ja nepotrebujem, haleluja, oni zošaleli tam. Čo bude s tými, ktorým, keď kážeme evanjelium, tak v srdci oporujú evanjelium? Čo bude s nimi? Preto písmo hovorí,
A jestli aj spravodlivý sotva bude zachránený, bezbožník a hriešník, kde sa ukáže? To znamená, ak človek, ktorý naozaj žije podľa Boha, ak spravodlivého, ktorého Boh ospravedlnil, sotva bude zachránený. Len tak, že bude zachránený. My, ktorí chodíme do cirkvi, len tak budeme zachránení. Čo bude s tými, ktorí neposlúchajú evanjelia? Písmo hovorí, nie Miško hovorí, ale písmo hovorí. Čo bude s tými, ktorí nechcú počuť evanjelium? Čo je evanjelium? Vieme, sme sa učili. Vieme, čo je evanjelium. Evanjelium je dobrá správa pre hriešníka. Evanjelium je to, že Ježiš Kristus prišiel zomrieť za hriešníkov, vstáť z mŕtvych. A tí, ktorí učinia pokánie, Boh im odpustí a budú zachránení. Toto je evanjelium. Takže písmo hovorí, a jestli aj spravodlivý sotva bude zachránený, keď len oni že tak budú zachránení, keď my budeme len tak zachránení, o ktorých Boh hovorí, že sme spravodliví skrze krv baránka Ježiša Krista. Čo bude s tými, ktorí žijú bezbožným životom? Kde sa ukáže hriešnik? Písmo hovorí. Ako sa môže hriešnik ukázať pred Bohom? Ako? Keď my, ktorí sme prijali Ježiša Krista, milujeme Ježiša, chodíme tak, ako Ježiš chce. Ja mám bázeň pred Bohom, keď príde Ježiš. Ja vám poviem, že ja mám bázeň, pretože keď Ježiš príde v sláve svojho Otca, keď Boh príde, tak písmo hovorí, že nebo i zem pred ním utečie. Ak my sa bojíme, my, ktorí čítame Božie slovo, chodíme podľa Božieho slova, ak my len tak budeme zachránení, čo bude s človekom, ktorý sa smeje z Boha? Čo bude s človekom, ktorý neposlúcha evanjelium Božie? A toto hovorí písmo, že kde sa ukáže hriešnik? Čo urobí hriešnik v jeho prítomnosti? Čo urobí človek, ktorý nechce Boha? Čo urobí človek, ktorý si žije ako chce? Čo urobí človek, ktorý nadáva na Boha? Čo urobí človek, ktorý kradne, je zlodej, smilní, cudzoloží, ktorý klame? Postaví sa taký človek pred Boha? Nie. Písmo hovorí, lebo je čas, aby sa začal súd od Božieho domu. Vidíte, kde je súd? Mnoho kresťanov nechce, nenávidí súd. Ale v čom je súd? Písmo hovorí, že v tom je súd. Že svetlo prišlo na svet, ale svet miloval viacej tmu. Pretože svet miluje tmu kvôli tomu, pretože miluje hriech. Nenávidí svetlo, pretože aby neboli zjavené jeho skutky. To patrí k svetu. Čo je svet? Do sveta patria ľudia, ktorí žijú bezbožným životom. Do sveta patria tí, ktorí nenávidia Boha a nepočúvajú Boha. A písmo hovorí, že ten prichádza ku svetlu, tento má dobré skutky, ktorý sa nehanbí za svoje skutky, pretože svoje skutky, ktoré učinil, vykonal Bohu. Darmo, že konáme naozaj tie dobré skutky. Verím tomu, že mnoho kresťanov je na tomto live. Kto z nás, naozaj, buďme úprimní, kto z nás je pripravený naozaj prísť pred jeho tvár? Kto je pripravený prísť pred Božiu tvár? Ja vám poviem, že aj keď som pastor, ja mám bázeň pred Bohom.
Mnohokrát skúmam svoje srdce, že či je v poriadku. Mnohokrát skúmam, že či som nezanedbal nejaké veci. Mnohokrát skúmam svoj jazyk, že či hovorím dobre. A čo taký človek, ktorý hovorí ako chce, nemá bázeň? Ktorý preklína, hovorí hriešne. Čo taký človek, ktorý nenávidí svetlo, nenávidí pravdu? Čo bude s takým človekom? Niektorí kresťania mi povedali, ja už neprídem na súd a ja si môžem žiť ako chcem. Ježiš ma miluje. Áno, Ježiš ťa miluje. A vám prečítam niečo z 2. Korinťanom, 5. kapitola, 10. verš hovorí toto. A toto hovorím ku kresťanom, ktorí sa oháňajú milosťou. Počúvaj, kresťan, čo hovorí Božie písmo o teba aj o mne. Lebo my, to hovorí o nás, kresťanov, teraz som hovoril o svete a teraz hovorím o kresťanov. Lebo my, hovorí písmo, všetci do jedného, každý jeden kresťan, ktorý chodí do cirkvi. Ešte raz poviem, každý jeden kresťan, ktorý prijal Ježiša Krista za svojho pána, tak počuj, čo písmo hovorí. Lebo my všetci do jedného, písmo hovorí, sa musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou. Vidíme, že každý jeden človek, aj kresťan, ktorý chodí do cirkvi, každý jeden, ktokoľvek činí aj dobré, či zlé, každý jeden sa musí postaviť pred súdnou stolicou Kristovou. Prečo sa musíš postaviť? Či nehovorí písmo, že tento verí v Ježiša Krista, prešiel zo súdu do večného života? Prečo potom písmo hovorí, že lebo my všetci sa musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou? Viete prečo? Teraz vám poviem prečo. Aby si jeden každý, počuj ešte raz, aby si jeden každý odniesol to, čo na čo vykonal skrze telo, už či bolo dobré, či zlé. Takže ty a ja a každý jeden kresťan sa musí postaviť pred súdnou stolicou Kristovou. Viete, pre aký dôvod? Poviem ti prečo. Ty sám sa postavíš pred Boha, každý zvlášť. A ukáže svoju prácu, čo vykonal pre Ježiša Krista. Už či si vykonal dobre alebo zlé. Každý jeden z nás musí prísť pred jeho tvár a Ježiš Kristus preskúša tvoje dielo a písmo hovorí, že naše dielo prejde cez oheň. Ak si staval seno, slámu alebo drevo, zhorí. Ak si vykonal skutky v Bohu, tak iba skutky, ktoré si vykonal Bohu, iba tie skutky obstoja. A ja sa pýtam kresťanov, tí, ktorí sa oháňajú, ktorí sa rozhodli žiť vo svete, to, čo vidím, a teraz budem otvorený, to, čo vidím v posledných dňoch, že z cirkvi ľudia, teraz možno niektorí sa pohnevajú na mňa, že tak budem otvorené hovoriť, ale niektorí kresťania žijete horšie ako ľudia vo svete. Pretože ten svet nepozná Ježiša Krista. A my ho poznáme. Ak poznáme Ježiša Krista, prečo potom žijeme vo svete? Prečo konáme skutky temna? Prečo žijeme, ako by sme nepoznali Ježiša Krista? Písmo hovorí, že ten, kto hovorí, že pozná Ježiša, je povinný chodiť tak, ako on chodil. Ten, kto hovorí, že pozná Ježiša Krista,
je povinný žiť tak, ako Ježiš hovorí. Je povinný. Ak nežijeme tak, ja sa pýtam kresťanov dnes, ako sa postavíš pred Ježiša Krista? Čo mu ukážeš? Čo ukážeš Ježišovi Kristovi, keď hovorí, že ty si prijal Ježiša Krista? Dokonca budeš hovoriť o Ježišovi Kristovi neveriacim ľuďom. Ja sa pýtam, ako sa postavíme pred Ježiša Krista? Ako sa môže postaviť človek? Ako sa môže postaviť pred Ježiša Krista človek, ktorý žije dvojtvárnym životom? Ako? Písmo hovorí toto, že bezbožník a hriešnik, kde sa ukáže? Viete, koľko ľudí sa nebalo Boha, ale keď prišla choroba, keď prišla smrť, tak vtedy volali k sebe ľudí, aby im mohli odpustiť, pretože neboli pripravení odísť na druhý svet. Písmo hovorí toto, že každý jeden človek sa postaví pred Ježiša Krista a každé koleno pokľakne pred Ježišom Kristom a každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je Pán. Takže sme pripravení naozaj prísť pred Ježiša Krista. Sme naozaj pripravení. Existujú ľudia, ktorí boli zoznámení s pravdou, ale zamilovali si svet. A tak zakopali hrivnu, ktorú im dal Pán. Možno niektorí z vás asi ste čítali, že Pán dal hrivnu jednému 5, druhému 2 hrivny a jednému 1 hrivnu. A keď prišiel Pán, tak očakávalo od svojich služobníkov, že mu dvojnásobia tú hrivnu. A bol jeden človek medzi nimi, ktorý sa bál a zakopal hrivnu. To hovorím zase ku veriacim. Matúš 25. kapitola od 28 do 30 hovorí toto. Toto povedal Pán tomu, ktorý zakopal hrivnu. Tedy vezmite od neho hrivnu a dajte tomu, ktorý má 10 hrivien. Lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojnosť, ale od toho, kto nemá, bude vzaté i to, čo má. A od toho neužitočného sluhu vyhoďte do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. Niektorí kresťania hovoria, ty nemáš právo ma súdiť. Mňa môže súdiť Boh. Tak počúvaj o tomto súde. Písmo hovorí toto, že ak neučiníme to, čo Boh chce, ak neurobíme to, čo Boh chce, ak si budeme žiť, ako chceme, tak všimni si, že tu sa Boh baví práve o tých kresťanov, o služobníkov, ktorí majú pracovať na jeho poli. A všimni si na jedného služobníka, že miesto toho, aby pracoval na Božom poli, tak písmo hovorí, že on zobral tú hrivnu a zakopal ju. Možno si na tomto live a možno si človek, ktorý má slúžiť Hospodinovi. Možno si prijal Ježiša Krista a žiješ dvojitý život. Možno si prijal Ježiša Krista, ale si ďaleko od tvári Hospodinovej. Všimni si na Boží súd. Písmo hovorí, že čo urobí Boh s tými, ktorí nebudú pracovať na jeho poli. Dokonca písmo hovorí, že bojazliví nezjedia Božie kráľovstvo, ak ťa Boh volá do služby, aby si mu slúžil. Ak ťa Boh volá k tomu, aby si ho následoval, aby si chodil do cirkvi a ty to odmietneš, tak písmo hovorí tomu neužitočnému sluhovi toto. Vezmite ho
Vyhoďte ho do vonkajšej tmy a tam bude pláč a škrípanie zubami. Nie je to hrozné? Poznáme Boha, ktorý je milostivý. Poznáme Boha, ktorý je naozaj láskavý. Ale všimnime si to, že Ježiš Kristus urobí poriadok s tými, ktorí mu robia hanьbu. Ježiš Kristus urobí poriadok s tými, ktorí sa smejú z Boha. Ježiš Kristus urobí poriadok s tými, ktorí ho prijali, ale skutočne nenásledujú Boha. Ktorí sa hlásia k Hospodinovi. Ktorí chodia možno aj do cirkvi. Ktorí ho vyznávajú ústami, ale ich srdce je ďaleko od Hospodina. Ježiš Kristus urobí poriadok s tými, ktorí možno mu slúžia, ale žijú v hriechu. A Ježiš im odkazuje toto, že ak sa nezmenia, ak neučinia pokánie, tak pohne so svietnikom. Vieš, čo je svietnik? Je jeho prítomnosť. Človek, ktorý sa zahráva s hriechom a nežije podľa Boha, tak skutočne provokuje Boha a len dovtedy, pokiaľ Boh zoberie ten svietnik. Preto písmo hovorí, že a toho neužitočného sluhu vyhoďte do vonkajšej tmy. Toto je náš Boh. Poznáme takého Boha, ktorý zoberie človeka a písmo hovorí, že ho vyhodí do vonkajšej tmy. Poznáme takého Boha? Je naozaj Boh milostivý. Je milostivý Boh, milostivý. Je svätý Boh, je svätý Boh. Je plný lásky, áno, je plný lásky. Ale nezabúdajme, že Boh je aj spravodlivý sudca. Písmo hovorí, že toho neužitočného sluhu vyhodia do vonkajšej tmy. A čo tam bude? Písmo hovorí, že tam bude pláč a škrípanie zubami. Ďalšia vec, ktorú Ježiš hovorí, Ján 5. kapitola 24 hovorí toto. Amen, amen vám hovorím, Ježiš hovorí toto, nemíško, že tento čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život. A nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Počuješ? Tu zás hovorí Ježiš, že tento verí v Ježiša Krista, tento zachováva jeho prikázanie, nepríde na súd. Už nejdeš na súd, ale prešiel zo smrti do života. Už tu. Niektorí čakajú aj na ten večný súd, ktorý príde, ale viete o tom, že súd sa deje už teraz? Možno mi povieš, ale aký súd, Miško, aký súd? Ja vám poviem, aký súd. Tento verí v Syna má večný život. Tento neverí, už je odsudený. Ľudia sa sami odsudzujú, aj nevedia. Oni ani nevedia, že keď my kážeme evanjelium o Ježišovi Kristovi a že tento ho prijíma, tak dostáva večný život. Ale tento odmieta Syna Božieho. Tento odmieta evanjelium, už je odsudený. Taký človek, ja vám poviem, že tak ako my prechádzame zo súdu do večného života, pretože sme prijali Ježiša Krista, tak aj ten človek, ktorý nepríjme Ježiša Krista, už sa sám odsudil, tak on už ani nemusí čakať na súd. Pretože to slovo, ktoré sme kázali, to slovo ho bude súdiť. Vieš, niektorí kresťania hovoria, ja milujem kázne. Ja milujem kázne v cirkvi. Ja ti chcem povedať túto vec. Niektorí mi povedia, že ja chcem kázne, ktoré sú plné zjavenia. Poviem vám veľmi dôležitú vec. Počúvaj teraz. A kázateľ káže pravdu v cirkvi, pre niektorých to slovo je spasením. Pre niekoho je to slovo povzbudením.
Pre niekoho to slovo je vyslobodením. To počúva to slovo a činí podľa toho. Ale čo sa stáva, keď kázateľ káže a ľudia nepríjmajú? Čo sa stáva? Chcete počuť? Tak počúvajte. Ak kázateľ káže pravdu a ľudia sa nepodávajú tomu Božiemu slovu, tak to slovo ich bude súdiť. Písmo hovorí, že mnoho sú chorí v cirkvi. Prečo? Pretože nerozsudzujú svojho tela. Pretože sa káže pravda a keď sa káže pravda, miesto toho, aby sa podávali Božiemu slovu, miesto toho, aby počúvali Božie slovo. Pretože slovo je ako skala, je ako kladivo. A človek, ktorý sa nepodáva Božiemu slovu, tak to slovo ich bije. To, že dnes počúvate na tento live, to, že vám kážem Božie slovo a kážem vám pravdu, tak ja kážem, ale pre niekoho to slovo je spasením, pozdvihuje ho. Pre niekoho to slovo je spasením, ale pre niekoho to slovo sa stáva sudcom. To znamená, že človek, ktorý sa nepodáva slovu, tak to slovo ho súdi. A mnohokrát ľudia, keď kážeme a nepríjmajú Božie slovo, tak padajú do chorôb, do poviazania. A ja vám poviem ešte, do väčšej tmy vchádzajú. Všimni si človeka, teraz vám poviem ďalšiu pravdu. Všimni si človeka, ktorý chodil do cirkvi mnoho rokov. Bol príkladom pre iných. A všimni si človeka, keď príjme pravdu a ju nežije, že je horší ako neveriaci. Niektorí hovoria, aj píšu statusy na Facebooku, že niektorí ľudia sú horší ako neveriaci. Prečo? Ja vám poviem prečo. Pretože tí ľudia opovrhli pravdou Božou. Ich charakter je horší, ako bol predtým. Pretože oni sa stretli s Božím slovom, oni prijali Božie slovo, pretože chceli spasenie, ale tak, ako písmo hovorí, že svinia. Čo robí zase svinia? Charakter svini. Že sa váľa v blate. Čo robí pes, keď sa vyzvraca? Ide k zvracaninám a začne to jesť. A tak opisuje písmo človeka, že človek, ktorý počuje slovo Božie a nečiní podľa toho, že sa stáva horším a horším a horším. Poviem vám, že poznám ľudí, ktorí, keď nechodili do cirkvi, počúvajte teraz, poznám ľudí, ktorí nechodili do cirkvi, boli lepší ako teraz, čo chodia do cirkvi. A teraz niektorí mi povedia, Miško, takže nemáme chodiť do cirkvi? Nie. Ja nehovorím o to, aby nechodili do cirkvi. Ale Ježiš hovorí, tento chce ma následovať, nech si spočíta náklady, že či na to má. Tento ma chce následovať, Ježiš hovorí, nech spočíta svoje náklady, aby mal na tú stavbu, aby sa z neho nesmiali. Pretože tí, ktorí mali veľké reči v cirkvi, budú najviac preskúšaní. Ešte raz poviem, naše slova Boh preskúšava. Keď hovoríme veľa vecí Bohu, že Pane, urobíme to pre teba. Tak ako Peter povedal, že Pane, s tebou až na smrť. Aj keby ťa všetci zanechali, Peter hovorí, ja ťa nezanechám. A práve ten, ktorý mal také najväčšie reči, Peter ho 3-krát zaprel. Tento má najväčšie reči, ten bude najviac preskúšaný. Preto nech tvojich slov je málo. Toto je múdrosť Božia. Radšej nehovor Bohu, že urobím to, tamto urobím. Ale povedz, ak Pán dá, urobím to alebo tamto. Nikdy sa nechval to, čo chceš robiť. Pretože tvoje reči, ja vám poviem, niekto mi povedal, bol jeden muž, nepoviem meno,
Ale bol jeden muž, ktorý robil live proti pastorom. Ešte raz poviem, robil live proti pastorom. A vypisoval tam, že pastori sú zlí. Že oni nemajú dobrú cirkev. A ja som mu napísal, počúvaj, bratu, príde čas, že Boh preskúša tvoj život. A ja hovorím, že zapamätaj si to, čo ti dnes hovorím, že príde čas, že ťa Boh preskúša. Po 3-4 mesiacov sa z neho stal pastor. Počúvajte teraz. Boh ho dal do tej pozícii presne jak nás, pastorov. A písal mi, pastor, už aj ja som pastor. Otázka je, ako si sa stal pastorom. Je to Božia voľa? Alebo si sa sám stal pastorom? Ustanovil ťa človek. To sa ukáže. A povedal som mu túto vec. Pamätáš, kedy si ohováral pastorov? On hovorí, áno, pamätám. Pamätáš, kedy si zlorečil pastorom a ukazoval si, že pastori zle robia a ty by si robil inakšie? Áno, pamätám. Tak počuj proroctvo, ktoré ti hovorím dnes. Tak som mu povedal. A zapíš si to. Tvoj najbližší povstane proti tebe, pretože si pastor a odkryje tvoje tajné stránky. A preskúša sa tvoja viera i tvoje pastorstvo. Možno po 2-3 mesiacov povstal proti nemu ten najbližší človek a ukázal na jeho chyby a ukázal, že žije dvojitý život. Ten zbor sa rozpadol za 2-3 mesiace sa rozpadol. Potom mi napísal, pastor, ty si požehnaný od Boha. A hovorím, prečo? Pretože všetko, čo si mi povedal, to prišlo do môjho života. A keď prídem na Slovensko, budem chodiť do tvojho zboru. Dnes ten človek nie je pastorom. A teraz dávam radu vám, veriaci. Nikdy nekritizujte druhých. Pretože nevieš, čo druhý prežíva. Nikdy sa nechval, čo chceš robiť pre Boha. Ak urobíš nejakú vec, ktorá sa nebude ľúbiť Bohu, tak Boh ti ju ukáže. A ak nie si na správnom mieste, a toto si zapamätaj, že Boh preskúša tvoju vieru. Mnohokrát, keď som bol v cirkvi, keď som chválil Hospodina, som povedal Bohu, Bože, milujem ťa. Tu budem na Slovensku žiť. Pane, budem kázať, tu už nepôjdem do zahraničia. Aj keby som mal žiť v chudobe, drahý Bože, zostanem tu. Len čo som dopovedal, do mesiaca prišla skúška. Nemal som peniaze na jedlo, nič. Odišiel som do Anglicka. A keď som vedel, že nemám tam byť, pretože Boh ku mne rozprával, že mám odísť domov. A prišiel som domov. Už som nesľuboval Bohu nič. Len som ho prosil o silu. Aby som mal silu prejsť do cieľa. Viete, čo sa stalo? Zase prišla tá istá skúška. Bol som bez financií. Žiadne peniaze, nič. Ochorel som. Bol som chorý, bez peňazí doma. Mal som 3 dní depresie, pretože sestra hovorí, že Miško, mám pre teba tú prácu, prídi. Ale ja som vedel jednu vec. Ak odídem, že Božia vôľa sa nenaplní v mojom živote. A preto som povedal, zostanem doma. Aj keď ma to bolí, ale zostanem doma. Milosťou Božou som zvíťazil v Kristovi Ježišovi, že som ostal doma a neľutujem.
Pýtam sa vás, chcete poznať Boha? Aký je Boh? Chcete ho poznať? Vieš, kedy ho spoznáš? V tých ťažkých časoch. Vieš, prečo sa Boh stretával s Mojžišom, s Božími mužmi na hore? Vieš, čo je hora dnes? Hora je tvoj a môj problém. Ešte raz poviem. Hora je tvoj a môj problém. Horu nemôžeš obísť, ale prísť na vrch a tam sa stretneš s Hospodinom. Viete, kde ja som spoznal Hospodina? Práve v týchto ťažkých situáciách som spoznal svojho Boha. A chceš vedieť, že Boh sa vie o teba postarať, dovoľ mu to. Dôveruj mu. A chceš vedieť, že či je uzdraviteľ, nádej sa na neho. Pretože Boh je ten, ktorý sa chce dokázať v tvojom živote. Neviem, prečo som išiel na druhú tému, ale asi kvôli tomu, že niekto je na tomto live, a hovorím prorocky, prechádzaš skúškami, si na dne, nevieš, čo máš robiť. Mnohí z vás, ktorí ste na tomto live, ste zranení. A možno 50% na tomto live ste vlážni vo svojom srdci. A nevieš, ako ísť ďalej. Ja ti chcem povedať, že bez ohľadu na to, aký je veľký tvoj problém, tak dovoľ Bohu, aby zostúpil na tvoju horu. Písmo hovorí, že keď Boh zostúpil na horu Sinaj, tak písmo hovorí, že tá hora sa triasla. Prišiel v ohni. A dovoľ Bohu, aby zatriasol s tvojim problémom. Dovoľ Bohu, aby prišiel jeho oheň do tvojho života. Vždycky, kedy Boh prichádzal, tak prichádzal v ohni. Všimni si, keď prišiel na deň letnic, on prišiel v ohni. A keď prišiel v ohni, tak tí, ktorí sa báli, učeníci, zrazu boli odvážni. Očakávaj na Boha tak, ako očakávali učeníci na Neho. Jednomyselne očakávajte na Neho. Ako rodina očakávajte na Hospodina. Mnohokrát aj svojim deťom hovorím, aby dôverovali Hospodinovi vo všetkom. Ja vám hovorím zo svojej skúsenosti. Takže vrátim sa k tomu súdu. Ešte raz prečítam. Ján 5. kapitola 24 hovorí Ježiš. Amen, amen vám hovorím, že tento čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. O aký súd hovorí Ježiš? O akom súde hovorí? Viete o akom? Počúvajte, aký súd. Zjavenie 20. kapitola 10. a 15. verš hovorí toto. A diabol, ktorý ich zvodil, bol uvrhnutý do jazera ohňa a síry, kde je i šelma, i falošný prorok. A budú mučení dňou i nocou na veky vekov. A videl som veľký trón, biely i sediaceho na ňom, pred ktorého tvárou utiekla zem i nebo a miesto im nebolo nájdené. A videl som mŕtvych, malých i veľkých, stojacich pred trónom Božím. A otvorili sa knihy a otvorila sa aj iná kniha, to je kniha života. A mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo napísané v knihách. Podľa svojich skutkov. A more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom. I smrť, i peklo dali mŕtvych, ktorí boli v nich a boli súdení, jeden každý podľa svojich skutkov. A smrť a peklo boli uvrnuté do toho ohnivého jazera. Toto ohnivé jazero je tá druhá smrť.
A jestli niekto nebol nájdený, zapísaný v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. O akom súde Ježiš hovoril? Práve o tomto súde. Že tu na zemi si vyberáme, že či chceme dopadnúť tak, že budeme hodení do ohňa a síry, alebo uveríme v Ježiša Krista, budeme poslúchať Ježiša Krista a že budeme zapísaní v knihe života. Na kom to záleží? Na kom? Na tebe. Chceš zachrániť svoju rodinu? Ak chceš naozaj zachrániť svoju rodinu, tak potrebuješ ich priviesť ku Kristovi. Oni potrebujú Ježiša Krista. Každý ten človek, ktorý chce byť zachránený, potrebuje Ježiša Krista. Nie cirkev zachraňuje, nie nejaký pastor zachraňuje, ale jediný, kto zachraňuje, je Ježiš Kristus. A ja sa dnes chcem modliť s tými, ktorí ešte neprijali Ježiša Krista. Ak si na tomto live prvýkrát, napíš teraz, že si prvýkrát na tomto live. Chcem vidieť, že si na tomto live prvýkrát. Ak si ešte neprijal Ježiša Krista za svojho Pána a Spasiteľa, napíš práve teraz. Chcem sa s tebou modliť. Modlitbu spasenia. Chcem sa modliť za tých, ktorí sú ďaleko od Hospodina. Ktorí možno sú vlážni vo svojom živote. Haleluja, Ježiš. Ak si na tomto live prvýkrát, modli sa so mnou túto modlitbu a opakuj po mne. Drahý Oče, ja prichádzam k Tebe v mene Ježiša Krista. Prichádzam k Tebe ako hriešnik. Odpusť, drahý Bože, mi moje hriechy. Ja verím, že Ty si zomrel za moje hriechy i vstal z mŕtvych 3. dňa. Prosím ťa, odpusť mi. Otváram Ti svoje srdce dnes. Opakuj po mne, ak si prvýkrát. Povedz, otváram Ti svoje srdce dnes a vstúp do môjho srdca, Pane môj. Napíš moje meno do knihy života. Chcem byť zachránený. A prosím ťa o Tvojho Ducha Svätého. Daj mi svojho Ducha Svätého, prosím ťa. A nauč ma, drahý Bože, žiť tak, ako Ty chceš. Prosím ťa, drahý Bože. Chcem žiť podľa Teba. Už nechcem žiť, drahý Bože, podľa seba. A ďakujem Ti dnes, drahý Bože, že som Tvojim dieťaťom. Ďakujem Ti za to, že si mojim otcom od dnes. Amen.